Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Ak ste pripravili hlavné jedlo, ktoré sa vám zdá trocha suché a potrebujete ho obohatiť šťavnatým šalátom, miešaný šalát s tatarskou omáčkou a horčicou je na to ako stvorený. Na jeho prípravu budeme potrebovať jeden šalát Little alebo hlavkový či ľadový šalát, akýkoľvek druh listového šalátu a použiť môžete i čínsku kapustu. Jednu mrkvu nastrúhanú na jemno, 3 polievkové lyžice tatarskej omáčky, 1 čajovú lyžičku horčice, 1 kávovú lyžičku sojovej omáčky tamari, šalátové korenie a chili dip. Úplne jednoducho si pomiešame všetky suroviny, a to nožíkom na drobno nasekaný šalát, nastrúhanú mrkvu, tatarskú omáčku, horčicu, sojovú omáčku, šalátové korenie alebo bylinky podľa vlastných preferencií a taktiež chili. Šalát poriadne premiešame a takto ho môžeme i hneď podávať. Tentokrát obohatil naše kuracie mäsko cestíčku a rýžu s amarantom, pšenom a kvinou. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.